Čaute, vítam vás pri pozeraní ďalšieho dielu a Svadbujeme s Petrom. Tentokrát hostia javorové husle, vždycky v inom zložení, ale tentokrát s Marekom Končekom, Ľubomírom Kašparom, Tomáš Kramár, Roman Konček. A Roman Konček. Čaute, chalani. No a s nimi sa porozprávame o tom, že akým spôsobom oni vidia tiež svadby a tie prípravy a dúfam, že to budú veľmi cenné rady. A začneme teda hneď s fleku otázkami. A akú najčastejšiu otázku vy dostávate od neviest, novomanžel, tak ešte snúbencov teda? No, pravdepodobne otázka na mňa, keďže som takým organizačným vedúcim. No, prvotná otázka, termín, hej, teda, že či máme vôbec voľný nejaký termín, takže to je tá prvotná otázka. No a potom riešime také vlastne celý priebeh svadby, hej, ale tak neviem, či sa dostaneme ešte na ďalšie otázky, alebo ďalšou otázkou na toto. Tých otázok je veľa, no dajme tomu začiatok, či sme schopní odohrať tzv. Odobierku, hej. Hej. My to voláme ako muzikanti chodník, hej, pretože sa chodí. Takže sa ide k ženichovi, tam sa pohrá, ide sa za nevestou, pýtačky, sa pýta tá nevesta. No a potom ďalšia otázka, príde sa pred kostol, alebo mestský úrad teda, kde sa odávajú. No a či sme schopní zahrať v kostole priamo, hej, nejakú skladbu, prípadne svadobný pochod, no a potom vlastne gratulácia pri východe. No a samotný svadobný večer, to je pokračovaním. Jasné. A na to taká otázka, že a prečo je dobre mať živú hudbu alebo takúto ľudovú hudbu, keď je DJ, ako ja ako DJ, mám v repertuári prakticky čokoľvek, čo chcem. V čom je podľa vás tá výhoda? Tak ja si myslím, že v prvom rade to už ten vizuálny ten vizuálny fenomén, že v podstate tá hudba, to sú štyria živí hráči, čiže jednak to vizuálne a potom samozrejme ten hudobný žáner, že vlastne je veľký rozdiel medzi reprodukovanou hudbou a je veľký rozdiel medzi živou kapelou, čiže tá živá kapela vytvára istú atmosféru, ktorú si dovolím tvrdiť, že tá reprodukovaná hudba nie je schopná, čiže má ten potenciál toho, že to sú živí ľudia, ktorí v danom čase tvoria niečo a to vytvára aj s tým také väčšie puto medzi tými hrajúcimi a tými, ktorí sa zabávajú. A ako to vidíš ty, keď tá kombinácia, že DJ a živá hudba? To je pre nás veľmi dôležitá informácia, či tam DJ je alebo nie, pretože tá cymbalová kapela, ona nemôže hrať neprestajne, to sú ľudia, oni si musia nejakým spôsobom oddychnúť a zase nie je dobré, keby na tej svadbe ostávali také tie veľmi hluché, tiché miesta, keď nikto nehrá. Čiže tá kombinácia s DJom, keď sa to dokáže jednak aj žánrovo prestriedať, predsa len tá ľudová hudba má obmedzené kapacity toho, čo môže hrať, čiže tou reprodukovanou hudbou sa vlastne dá vyplniť práve to, čo tá ľudovka akoby nie je schopná zahrať. Čiže väčšinou tie popové veci alebo také tanečné. To je to, čo aj ja každopádne vždycky odporúčam, aj keď je to troška finančne náročnejšie, ale vyhovieť sa dá väčšiemu spektru ľudí, nakoľko ľudová hudba, presne v tomto ponímaní, že ľudia keď to vidia, keď to je úplne iný zážitok, ako keď ja stlačím play a zase vy neviete zahrať to, čo viem zahrať ja zase, tak. Čiže to je vlastne áno, je to, vzájomne sa doplňame a má to takú kontinuitu, že na tej svadbe tí hostia vlastne akoby nepocítia, že je tam ticho, že sú tam zbytočné tie hluché miesta, že ide to stále a aj jeden si oddychne, aj kapela si oddychne. A na to je taká otázka tiež, že keď hráte teda svadbu a poviem príklad, rozbieha sa, hráte napríklad odobierku v kostole a podobne, potom začínate hrať o 5. prvé kolo, ako je to s výdržou? Do rána, napríklad do 5. do 6. No, takto kapely ľudov väčšinou nehrávajú. Myslím si, že taký deadline je väčšinou okolo tej 2. hodiny nad ránom, to je už aj pre tú kapelu tak celkom dosť, lebo tým, že ona sa vlastne celý čas presúva na tom začiatku, že ide sa prvé k tomu ženichovi, potom k neveste, potom sa hrá pred kostolom, potom ešte ak sa hrá v kostole, tých gratulácií, ak je tam 100 hostí, tak tá kapela pred tým kostolom hrá napríklad aj v tej 4. hodinu, čo je na tie sily, ktoré fyzické sily, lebo to nie je len o tom mentálnom, ale aj o tom fyzickom. Čiže a potom ešte hrať zábavu, tak do tej jednej druhej rána to je také ideálne aj pre nás, kedy ešte dokážeme podať také výkony, aby to bolo hodnotné. Lebo už potom nad ránom to je tou únavou, samozrejme, že klesajú aj tie možnosti umelcov. A jasné. A je taká kapela, ktorá to dokáže? Lebo sú také špecifické regióny na Slovensku, ako je napríklad Podpoľanie, Hore Heron, na východnom Slovensku, tam áno,
tie svadby nie, že trvajú do rána, tie svadby trvajú do niekoľkých rán. Ja som mal možnosť hrať na helpe a viem, že som tam prišiel v piatok a odchádzal som v pondelok ráno a celý čas som hral. Ale to je to neštandardné a ja by som toto ani nejakým spôsobom nevyhľadával a myslím, že dnes už málo kto naozaj, že jednak tie svadby, po tej druhej hodine už je to také veľmi uvoľnené a už to je to, že ak sa má podať nejaký výkon, tak už o 4 ráno očakávať od tej kapely, že bude naozaj tak na 100%, tak to nie. Že už tie fyzické síly proste nepustia. Je to dosť dôležitá informácia, lebo veľa neviezd je presvedčená o tom, že tá ľudová hudba alebo hociaká kapela, že dokáže zahrať fakt celý večer, ale je to drina. My myslím, že keď aj Tomáš, keď hovorí teda so záujemcami o ľudovú hudbu, tak ich upozorní na tom, že od tej jednej, druhej hodine ránej sa to už končí, že pre nás teda. Čiže každému vlastne tú informáciu hneď na začiatku hovorím, aby potom nedošlo k nejakým nedorozumeniam. Samozrejme. A máte nejaké odporúčania, možno hocičo, čo vás napadne pre novom manželov nasledujúcich? A hlavne asi by som pre tie nevesty, lebo nevesty väčšinou plánujú, to je tak zo skúsenosti 90% neviest to rieši. Čo by ste im vy možno aj ako ľudia presne, poradili? Presne, kombináciu DJ, cymbalová hudba. Potom, aby si to nenechávali na poslednú chvíľu, že ľudovú hudbu určite je dobré, čím skôr, tým lepšie, aby sa potom aj veci nerobili, že na poslednú chvíľu, lebo potom môžu vzniknúť rôzne nedorozumenia, čiže určite ten aspekt toho času, že treba si na to nechať čas a niekto volá rok dopredu, niekto volá pol roka dopredu. Určite nie je dobre volať týždeň dopredu. My už dnes máme tie soboty vybúkované na veľmi dlhý čas, čiže kto si to ako necháva na poslednú chvíľu, sa mu môže ľahko stať, že nenájde tú kapelu. Lebo to nie je len o tejto kapele, ale to zo skúsenosti viem, že to platí pre všetkých známych hudobníkov, ktorí vám, že jednoducho aj keď nám sa stane, že niekto vypadne, tak je veľmi ťažko niekoho nájsť ako náhradu. Čiže všetci hrajú. Čiže necháte si čas určite. Ten rok, niekedy možno aj dva, nie? No, ak sa rozhod... Veď keď niekto plánuje svadbu, tak asi neplánuje tak, že zajtra sa ide vydávať, alebo že nič. Čiže ako náhle začnú o tom rozmýšľať, podľa mňa by si mali riešiť už aj túto záležitosť, ak majú záujem teda o ľudovú hudbu. Samozrejme. A teraz tak možno odpočíve, že čo ste vy, možno takú nejakú pikošku, také nejaké najkrajšie alebo veselé, nejaké fopa alebo niečo také zažili? Áno, niekoľko nás napadlo, je to pravda, že určite sa vždy niečo stane veselé, hej, na tej svadbe. Čo napríklad? Tak nejaký neskorý príchod nevesty, hej, unesú ju, dajme tomu, hej, a ženík zabudne na to vôbec, že má svadbu, hej, a ani vôbec nejde hľadať, hej, až potom je upozornený po pol hodine, že kde máš nevestu, nie, že tak, akože to je taký štandardný, hej, čo na svadbe sa stane, ale, a tak máme ešte takú jednu príhodu tu na, s pánom violistom, rozladili v nemu strunu, teda tuto hneď pán cymbalista, no a Roman sa tak trošku nahneval a hľadal, že v čom je problém. A nikto si to nevšimol. Nikto si to nevšimol, iba my sme si to všimli. Neviem, čím to je. No ale nahneval sa, že, lebo sme mu nepovedali, ktorú strunu, hej, takže v tom bolo... To je veľmi interný humor, to asi ľudia nepochopia. Violisti sú taká špecifická skupina v hudobnom svete a... Ja som si spomenul na jedno fopa. Ja si počuť, ale ja som si spomenul na jedno fopa, kedy sa vlastne na svadbe zalúbil ženich do klarinetistu. Áno. Ktorý tam práve vtedy nebol. Áno. Ale prestáň. Takže toľko Javorové husle a sledujte nás aj naďalej. Ahojte. Ahoj. Ahoj.